Veda nemusí byť len výsadou vedcov a vedkyň v laboratóriách. Aj takéto posolstvo v sebe nesie Noc vedcov. Najväčšia popularizačná akcia svojho druhu v Česku oslavuje jubilejných 20 rokov. V piatok večer zaplnili priestory rôznych vzdelávacích objektov tisíce návštevníkov. Do organizácie sa tentoraz zapojilo 73 miest a viac ako 130 inštitúcií, medzi ktorými boli napríklad vysoké školy, vedecké ústavy či hvezdárne. Tohtoročná téma odkazovala na bohatstvo výskumu, ale aj 700. výročí razenia prvých zlatých mincí v Česku. Téma bohatství jsme letos spojili v nejširším slova smyslu. Od historického odkazu českých zlatých mincí až po bohatství nejnovějších objevů, kreativity a spolupráce. Na kampuse Masarykovej univerzity si na svoje prišli najmä fanúšikovia prírodných a technických vied. Účastníci mali možnosť zúčastniť sa napríklad interaktívnych pokusov, projekcií, workshopov a mnohých ďalších aktivít úplne zadarmo. V samotnom Brně sa nachádzalo 37 stanovíšť. Vyzkoušela jsem si hodně nových věcí. Chtěl bych být paleontologem. Asi nejvíc se mi líbilo, že jsme do zmrzlé ledové vody dávali kousky pěny a potom jsme si to dali do zkumavky a vzali jsme si to. O obľúbenosti akcie svedčí i vysoká návštevnosť. Minulý rok sa na nej zúčastnilo viac ako 100 000 ľudí v rámci celého Česka. Hlavní cíl Noci vědců je vlastně přiblížit vědu lidem. Návštěvnost je v posledních letech jakoby podobná, je velice vysoká. Na Masarykovu univerzitu na Noc vědců zavítá přes 7 000 návštěvníků. Od budúceho roka sa akcia premenuje z Noci vedcov na Noc vedy. Organizátori tak reagujú na spoločenskú požiadavku po gendrovo neutrálnom pomenovaní. Pôvodný zámer aj účel akcie však zostáva nezmenený. Pre Stisk TV Magdalena Králová a Eva Rovňaníková.